To si donahrávala. Čo sa pozeráš? Ty si ma nechala. Erika! Poď sa porozprávať von s drevom. Nechala ma žena, dajte mi pivo. Nefoď ma tým iPhoneom ma nefoď, lebo Počkaj, ty máš ja... nejaké fotky? Jaké fotky? Nemám nič. Erotické, máš Nič? fotky? Ani tam? Helenka, ukážeme jej cicky chalanom, oni sa tešia, keď oni vidia ti cicky. A ja mám malé, ukáž ty. Oni keď chalan vidí cicky, on sa teší, lenže keď on vidí malé cicky, on sa tak neteší. Rado, chyci cicku. Naladila rádio. Daj nám chytík. Dáme Európu. My sme vozli, aký sme my šťastní, keď sa nevidíme. Erika, nalej mi pivo, lebo keď mi nenalejš pivo, to zoberiem televízor tvoj. No čo to žorko si rozbíta? Natočím, tak poď sa. Natoč ma. Natočaš to? Bereš to? Zober ma. Zoberte ma domov. Sa tešia, ľudia sa tešia, ale ja toho roku 24. decembra neprídem, lebo som busy, mám veľa roboty. Helenka. Nie, nedaj. Chudák deti, čo tu sedia. Poďme si tam sadnúť za ten stôl. Poďme za ten stôl.